Kubo. Poď, som. Kubo. Zabudol som povedať, Kubo je flegmatik. Kubo, poď. No a čo je ešte takým spoznávacím znakom, viete to soví, tak je to, že každá sova má perie na konci roztrapkané, no a práve preto lietajú potichu, no a keďže sú nočné dravce, lovia predovšetkým v noci, no a teda ich korisť ich vôbec nevidí, ani nepočuje, ako letí na nich takáto sova. Poď. Poď. Výborne, takže to bol náš Kubo, ešte raz veľký podleze pre neho. No a s naším Kubom sa teraz rozlúčime, no a predstavím vám najväčšieho, no a zároveň aj posledného dravca, ktorého tu máme. No ale o ňom vám vo chvíľočku už porozprávam viac, len Kuba musím uviazať, tak chvíľočku ma počkajte. Ďakujem.